Ostatné bez príkras valov obrany, zvedavý vidí to, čo iní nevidia. Výtvarník vytvára diela, umelec v vane, umenie cenné, majstrovské kusy zručné, zvučné, jeho meno znie. Múry, kamenné tváre, tvária sa obrazy, predstavy znesie ich na plátno oči a vykreslí, prebúdza s kódom, znakom do farieb, čiar, plôch, do ucelených kompozícií obrazu, predstav. Prostredie vyjadruje, komunikácia s nami zdieľa, sprítomňuje symboly prostredníctva, mosty, radosť, nie si sám. Pôvab Gíču nie je ani pri naivnej interpretácii, je len duplicita k povolaniu tvorcu. Radosť z času, ktorý trávi pri tvorbe v procese žitia, arte, terapie, ikonografie, ideológiou striktnou pravidlá estetiky, tvorby duplicitné, primitívnym sloganom vizuálno, verbálne správa zaujala hodnotu, stanovil s použitím komparácie s inými